Je tu ďalší diel série Rondogov quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Ako sa volá kôň Popelky z českej rozprávky? Jurášek. Ktorý kufor chýba? Zelený kufor. Potom žltý. Potom fialový. Farby sú tu všelijako podávané. Opäť je tu srdce. Môžem to brať v poriadkoch, môžem to brať v poslopcoch. Tak vyzerá, že by to mala byť zelená farba. V každom riadku je srdce, tak zelená so srdcom, čiže jednotka. Dobre. Koľko očí napočítame u kyklopa? Myslím, že mali jedno. Toto by sa hodilo neskôr, keď tie životy ubudnú. Ako sa volá hlavný patrón Čiech a Moravy? Svätý Václav. Čo znamená anglické slovo? Desperate, zúfali. Sušené listy vavrínu sa používajú ako korenie s názvom. Žeby bobkový list, to som už pár razy mal. Nahradte otáznik číslom. 8, 3, 5 a 7 je 29. 8 krát 3 je 24 plus 5. To by šlo. 9 krát 6 je 54 plus 9. 7 krát 6 je 42 plus 4 je 46. Dúfam, že nevypadol internet. Dobre. Hlavné mesto Číny je Peking. Doplňte číslo. 1, 8, 27, 64. Jednotka. Osmička to je mocnina. To je 2 na tretiu. 27 je opäť mocnina, 3 na tretiu, 64, 4 na, nie 4 na tretiu, ale akom poradí to dáme, že 2 na tretiu, 3 na tretiu, 4 na tretiu, no to by šlo, takže 5 na tretiu, 5 krát 5 je 25, krát 5 je 125. Americký herec, ktorého predstavuje seriál MASH, sa volá Alan Alda. Aký je najstarší tenisový turnaj na svete, že by Wimbledon? No, ktoré číslo príde na miesto otáznika? Tu veru netuším, mám, nemám tu dobrú napovedu. Ale dáma. Potom 50 na 50 som zvedavý na odpoveď. 4, 3, 2, 4, 3, 7 a 2 je 9. Tam hore je 9. Alebo to môže byť, sú tam všetky čísla. To sú čísla po 4 od dvojky. To sú čísla po 5 od jednotky. No, tu to už nepasuje. To sa je opakované čísla. 3, 4 plus 3 je 7 plus 2 je 9. Na vrchu 9. Tento riadok 6. 9, 10, 15. 9, 15. Tuto 5, 7, 15, 16, 17, 24. Je tam nejaká pravidelnosť. 9 a 6 je 15 plus 9 je 24. 6 a 9. Spodný riadok ideme 12. Horný bol 9. Tak koľko by malo byť teraz tu?
o 6, o 9 a potom nejaký ústup, koľko to vychádza, 3, 9, 10, zatiaľ 10, 10, dáme tu nápovedu, 4 alebo 8. Zatiaľ je to teda 10, keď tam dáme 4, to bude 14, keď tam dáme 8, tak to bude 18. To by bol pokles o 6. Pokles o 6, alebo až tak veľa. No neviem, čo to... čo to dá, takže typneme si osmičku, ale prečo to netuším. Aké mesto hosťovalo olympijské hry 2007? Bezpečná odmena. No tak toto musím robiť. Kôni je parnokopytník alebo nepárnokopytník. Kôň, tak to si zapamätám. Dám nepárno. Super. Kôň je nepárnokopytník. Ako sa volá škriatok Harryho Pottera doby? Koľko dní má prestupný rok? 366. Aký je typický symbol judaizmu? Davidová hviezda. Ktorá rovnobežka tvorí hranicu medzi severnou a južnou? Dáme 42. Nie. 38. 38. rovnobežka. Život fuč. Koľko mililitrov v jednom litri? 1000. Kde sa nachádza Sibír v Rusku? Aká je typická farba pre Írsko? Zelená. Monu Lizu namaloval Leonardo da Vinci. V čele katolíckej cirkvi je pápež. Ako sa volá mladík, ktorý sa zamiloval do Zubaydy Lotrando? Jazero Balaton leží v Maďarsku. Horské pásmo Vogézy sa nachádza v buď Belgicku alebo Francúzsku. Alebo na rozhraní, dáme Belgicko. Francúzsko. Ešte 3 životy. Ktoré automobily sa nevyrábajú v Česku? Hyundai na Slovensku asi. Takže dáme Hyundai. Nie. Renault. 2 životy. Kto namaloval slovanskú epopej? Mikuláš Aleš. Alfons Mucha. Slovanská epopej. Alfons Mucha. Posledný život. Aké disciplíne nezískala Česká republika na zoch medailu? To prehodím. Ako sa volá muž, do ktorého sa zaviluje Anna Karenina? Oblonský? Nie. Vronský. A končím aj s hlasom, končím aj s videom.